Ahojte, opäť vám vítam pri jednom z vašich obľúbených formátov a to je po spotrebovaných produktoch, tentokrát pokecové líčenie. Pre toto video som si vybrala celkom dosť špeciálnu tému. Budem sa venovať otázkam, ktoré vedia dosť strpčiť život a týkať sa to bude hlavne rodičov a ľudí, ktorí sa pokúšajú o bábätko, takže ak patríte do niektorých z týchto kategórií, budem rada, ak si toto video pozriete, ale samozrejme aj ak ste úplne mimo tieto kategórie, pretože som si vymyslela aj celkom zaujímavý look, takže verím, že vás toto video zaujme, poďme na to. Keďže už mám spravený podklad pod tiene, tak začnem rovno s tieňmi. Budem používať túto Essence paletku. Tiene vo vnútri vyzerajú asi takto. Ja tentokrát budem voliť iba dva tiene, a to konkrétne tieto dva na kraji, ten svetlý a ten hnedý. Čo sa týka tieňov, bude to celkom jednoduché líčenie, ale vynahradím si to na tieňovanej linke a červenom rúži, takže verím, že ten výsledok sa vám bude páčiť. No ale poďme teda k tej téme, o ktorej by som rada v tomto videu hovorila. Sú otázky, ktoré vedia naozaj dosť nepríjemným spôsobom obťažovať a nejde tam ani tak iba o to obťažovanie, ako o to, že to človeka jednoducho môže zabolieť. A presne tento typ otázok budem v tomto videu rozoberať. Tí, čo ste si prešli snažením sa o bábätko, určite viete, aké to je, keď sa vás... Väčšinou je to teda po svadbe, ale môže to byť aj samozrejme mimo svadby, ale po svadbe je to také, že každý to očakáva. Takže zoberiete sa a začína to. Možno to začne už pred svadbou a pýtajú sa vás, že či sa beriete kvôli tomu, že čakáte. Toto bolo napríklad aj u nás, keďže sme sa brali, povedzme, že dosť mladí. No a po svadbe to len pokračuje a neustále sa to stupňuje a hrotí a je to naozaj otravné a obťažujúce. A úplne najhoršie je to teda vtedy, keď sa danému páru jednoducho nedarí otehotnieť a naozaj sa snažia, ale proste to nejde. A tie otázky sa na vás proste valia z každej strany a začína to byť už neúnosné, pretože každý od vás čaká, že budete mať deti a vy by ste aj chceli, ale možno ani nemôžete, alebo sa jednoducho snažíte a nejde to a už vám to trvá, povedzme, že niekoľko týždňov, mesiacov, možno aj rokov a tí ľudia neustále pokračujú s týmito otrasnými otázkami. V tomto videu by som teda chcela poukázať hlavne na to, že ak patríte do skupiny ľudí, ktorí sa už aspoň raz v živote opýtali nejakého páru podobnú otázku, teda kedy bude bábätko, či bude bábätko, koľko budete mať detí a tak ďalej, odporúčam vám, naozaj sa to nepýtajte. Je to jednoducho nevhodné, nie je to na mieste, neviete, ako ten pár sa trápi, proste čo prežívajú, či naozaj to nie je tak, že sa už snažia dlhodobo a proste im to nejde. A otázky tohto typu ich môžu naozaj veľmi zraniť. Viem, o čom hovorím, pretože ani u nás tá cesta za prvým dieťaťom nebola taká jednoduchá. Nechcem tu zachádzať do detailov, ale vážne sme si toho prežili dosť a keď si spomeniem na všetky tie otázky a tie dotieravé pripomienky ľudí, tak to bolo naozaj hrozné a nepríjemné. Mám dokonca jednu kamarátku, ktorá mala naozaj, že zdravotné problémy a preto sa im nedarilo otehotnieť. Ona tieto otrasné, nevhodné otázky vyriešila takým spôsobom, že jeden čas už začala tvrdiť, že im to proste nejde a že deti nebudú môcť mať. A vtedy sa to celkom normalizovalo a tí ľudia naozaj s tým prestali. Takže uvedomte si, kam až to môže zájsť, keď ten pár už je naozaj z toho zranený, zdeprimovaný, má toho vážne dosť. Keď musí zájsť až do takého štádia, že jednoducho povie, že proste nemôžu mať deti. Len preto, aby tieto nepríjemné otázky, otravovačky a podpichovačné poznámky proste prestali. Taktiež mám ďalšiu kamarátku, ktorá presne podobnú situáciu
že sa im jednoducho veľmi dlhodobo nedarilo a vážne to dieťatko chceli, vyriešila tým, že povedala, že oni deti mať nechcú. A tam síce pokračovali niekedy nejaké ďalšie otázky, prečo a tak ďalej, čo sú tiež otázky, ktoré naozaj nie sú na mieste, pretože je veľa párov, ktoré sa proste rozhodnú deti nemať. A taktiež je to úplne ich vec. Jednoducho sa im ktokoľvek do toho nemá čo starať, proste je to iba na rozhodnutí daného páru. Takže síce jeden čas pokračovali ešte takéto otázky, ale nakoniec aj ich prestali teda otravovať. A obom týmto spomínaným párom sa nakoniec to dieťatko našťastie podarilo, takže trvalo to síce naozaj dlho a bola to úmorná cesta, ale malo to svoje výsledky. Princíp je však úplne jednoduchý. Týmto celým chcem povedať iba to, že toto sú otázky, ktoré si naozaj radšej nechajte pre seba a keď už neviete, ako nadviazať konverzáciu s daným párom, tak sa pýtajte čokoľvek iné, len nie otázky ohľadom detí. Naozaj tá cesta za bábätkom môže byť veľmi komplikovaná a sú tam často buď nejaké zdravotné problémy, alebo jednoducho je to iba o tom, že to proste nejde z nejakých dôvodov. A tí ľudia potom zbytočne iba trpia, keď ich každý otravuje s niečím takýmto. No ale potom tu ešte máme druhú kategóriu týchto otravných otázok, kde to pokračuje, keď už nejaké dieťa máte a ľudia stále rýpu, kedy bude druhé. Prípadne, keď už máte dve deti a ľudia stále rýpu, či už bude tretie. A takto dookola to jednoducho ide stále. Ja osobne si myslím, že naozaj bez ohľadu na to, či ide o úplne prvé dieťa, druhé, tretie alebo akékoľvek, proste tieto veci by ste so žiadnym párom naozaj nemali riešiť. Lebo okrem toho, že to môže byť otravné, tak naozaj aj bolestivé, alebo ako by som to nazvala. Ja som najprv zažívala tú prvú kategóriu, kde sa nás pýtali teda aj pred svadbou, aj po svadbe, že kedy bude dieťa. A momentálne, keď už jedno máme a má už pomaly 4 roky, tak ľudia neprestávajú s otázkami, že kedy bude druhé dieťa. Ja som už taktiež zašla do toho štádia, že jednoducho veľakrát poviem, že proste a čo ak druhé dieťa nechcem? A niektorí po mne tak zazrú, že a to by si mu urobila, že by si ho nechala, aby bol jedináčik. Akože toto mi príde tak neuveriteľne egoistické a podrývačné od tých ľudí. Proste ako môžu povedať, že to by som mu urobila. Akože teraz, keď dieťa nemá súrodenca, tak je nejaké menej cenné alebo čo. Alebo si myslia, že by bolo totálne rozmaznané. Poznám veľa ľudí, ktorí majú aj 2-3 deti a obidve alebo všetky tri sú ale že totálne rozmaznané. A poznám takých, ktorí majú jedináčikov a to dieťa sa správa oveľa rozumnejšie ako tie, čo sú proste traja súrodenci a je to jednoducho všetko iba bez výchovy. Nie je to o tom, že koľko tých súrodencov je. Takže momentálne tiež trpím aj naďalej týmito hlúpymi otázkami, pretože je úplne jedno, či poviem, že už ďalšie deti nechcem, alebo poviem, že sa ešte na to necítim a že jednoducho máme ešte čas. Tak keď poviem toto s tým časom, tak zase do mňa rýpu, že to hádam, nechceš mať medzi nimi taký veľký rozdiel, to už si potom nebudú rozumieť a takéto hlúposti proste ľudia. Mne sa naozaj rozum pozastavuje. To vážne toto je to jediné, čo vás trápi. Zamyslite sa a rozmýšľajte nad tým, koľko aj vy poznáte takých ľudí, kde medzi súrodencami je rozdiel 8, 10, možno aj 13 rokov. Ako tí ľudia spolu vychádzajú? Myslíte si, že je to oveľa horšie, ako keď je medzi nimi rozdiel rok a pol? Proste to vážne neriešte. Tie nemám hotové, takže idem si dať linku. Budem používať túto od Essence, volá sa 24 Ever Incliner. A potom ju ešte budem rozmazávať, spravím z toho takú smoky, dymovú linku s nejakým čiernym tieňom. Takže momentálne chvíľu nebudem rozprávať, pretože sa idem sústrediť na linku. Tak, smoky linky by sme mali hotové.
Ja teraz prejdem na mihalnice. Mám tu momentálne takéto nové mihalnice od značky MT Flashes. Dúfam, že to dobre vyslovujem. Vyzerajú takto. Mne sa naozaj veľmi páčia takto v krabičke, tak som zvedavá, že ako ukážu. Model sa volá Diva. Schválne som si vybrala také mihalnice, ktoré sú také dlhšie a výraznejšie, keďže predpokladám, že viacerí viete, že svoje mihalnice mám už teraz dosť dlhé, takže mi nesedia hoci ktoré z umelých mihalnic. Najprv si prebehnem riasy špirálou a budem používať túto od Gabriele Salvete Magic Precision & Volume. No, nalepím si riasy a môžeme potom pokračovať ďalej v líčení aj v téme. No, riasy mám nalepené a musím povedať, že vyzerajú úplne brutálne. Fakt, toto sú jedny z najkrajších rias, takých výraznejších, aké som za poslednú dobu skúsila. Takže ako toto bolo rozhodne super rozhodnutie. A hodím vám pod video aj link na Instagramový profil na tieto riasy, aby ste si ich vedeli nájsť, lebo toto vážne stojí za to. Takže jeden taký malý tip odo mňa. No poďme ďalej, idem si dávať nejakú podkladovku a asi opäť skončím pri tej, čo vždy. Pôjdem na niečo overené a teda beriem si túto Jordani Gold z Oriflame a idem ďalej pokračovať v načatej téme. No, keď už som hovorila teda o tom, že aj mňa sa táto téma výsostne dotýka, bolo to tak aj predtým a je to tak aj teraz, tak by som rada trošku načrtla, že prečo vlastne ja momentálne sa necítim na druhé dieťa a jednoducho potrebujem ešte nejaký čas na to, aby som dozrela do toho štádia, že si poviem, že teda chcem to druhé dieťa a som si tým istá a nebude to tlak z ostatných strán, ale moje vlastné rozhodnutie. Ja som mala úplne bezproblémové tehotenstvo, úplne super pôrod, taktiež bezproblémový, ale to, čo nasledovalo po pôrode, to bolo pre mňa proste utrpenie. Ja keď si spomeniem na všetky tie chvíle a všetky tie veci, čo sa mi stali a ako som bola viac na pohotovosti ako doma s maličkým bábetkom, tak to naozaj neprajem nikomu a jednoducho mám z toho traumu a určitý taký blok v sebe a okrem toho všetkého som mala ešte úplne príšerné problémy s kojením. Takže toto všetko sú dosť také moje traumy, ktoré sa ma stále držia a jednoducho fakt potrebujem dozrieť do toho štádia, že by som si povedala, že dobre, tak už som rozhodnutá a naozaj to chcem, že chcem mať tu druhé dieťa. A preto by som rada povedala, že toto sa skôr lepšie znáša od nejakých cudzích ľudí, tieto blbé pripomienky, otázky a neustále otravovanie, ako od niekoho z rodiny. Pretože keď je to niekto z rodiny a zvlášť keď sa vás to pýta na báze pravidelnosti, tak to zamrzí ešte tým viac, že jednoducho ten cudzí človek vôbec nemusí vedieť o všetkých tých pomeroch, ako to teda máte, či sa vám darí, nedarí, alebo jednoducho, či sú za tým nejaké traumy, či chcete to dieťa, či nechcete to dieťa a tak ďalej. Proste, keď sa vás toto pýtajú členovia rodiny, tak je to ešte oveľa bolestivejšie, ako keď je to proste od niekoho cudzieho. No, idem si dať make-up a dám si tento jeden z mojich aktuálne najobľúbenejších, je to Dior Backstage. Je to taký veľmi ľahučký make-up, má úplne prirodzené krytie, krásne vonia, úplne fantastický make-up aj na bežný deň, alebo keď nechcete naozaj nejaké extra silné krytie, ale iba nejaký prirodzený look. No, tu mám ešte jednu nepríjemnú výražku, takže sa ju pokúsim zakryť týmto kamufláž krémom od Catrice. Alebo aj dve, by sa našli. Toto je inak veľmi super vec na zakrývanie výražok. Akýchkoľvek výrazných. Ja naozaj, aj keď líčim svoje zákazničky, tak toto používam či už na akné, alebo na akúkoľvek výražku. Keď s týmto pretriete tie výražky a následne to zapudrujete,
tak to naozaj krásne prekryjem, ale idem už ďalej na ten make-up. Určite viaceré a viacerí, ktorí ste si zažili niečo z tohto, čo rozprávam, jednoducho, keď cesta za vytúženým potomstvom nie je až taká jednoduchá, mi dáte za pravdu, že všetky tieto otravné otázky od ľudí a ich dotieravosť a večná zvedavosť, ktorá naozaj nemá niekedy hranice, s tým tiež mám svoje skúsenosti, že je to naozaj niečo nepríjemné a dokáže to naozaj nepríjemným spôsobom jednoducho zabolieť. Idem si dať korektor, budem používať tento camouflage klasický od Catrice. A ak budete mať odvahu a chuť, tak mi kľudne napíšte svoje skúsenosti s takýmito témami. Pretože viem, že naozaj sa to dotýka množstva ľudí. A veľa ľudí o tom proste nechce rozprávať. Ja som predtým tiež bola schopná spýtať sa niečo takéto, ale odkedy som sama na vlastnej koži zažila všetky tieto situácie, tak si nedovolím pýtať sa to už nikoho. Pretože viem, aké bolestivé dokážu byť tieto témy a naozaj nepríjemné, bez ohľadu na to, či ide o nejaké zdravotné problémy, alebo jednoducho iba to, že sa danému páru nedarí otehotnieť, alebo či je to výsostne iba o tom, že ten daný pár už nechce deti, alebo nechce vôbec žiadne deti. Proste ľudia sú dotieraví, hnusní a nemajú konca kraja s takýmito otázkami a absolútne ich nezaujíma, či to niekomu môže ublížiť. Ono sú dve také kategórie ľudí. Niektorých naozaj nezaujíma, že či to niekomu neublíži, keď sa ich spýtajú tých ľudí takéto veci. A potom je tu druhá skupina ľudí, ktorá si vôbec neuvedomuje, že by tým mohli otvoriť či už staré rany, alebo aj aktuálne. Ja som si jedno obdobie myslela, že som sa už dokázala obrniť proti týmto otázkam a týmto otravným pripomienkam. Ale potom som prišla na to, že sa to jednoducho nedá a vždy to človeka bude štvať. Práve som si dávala púder a použila som tento od Nubly Close Up a idem si vykontúrovať tvár a použijem k tomu túto Cheekleaders paletku od Benefitu a konkrétne budem využívať tento Hoola bronzer a túto Dandelion micenku. Takže poďme na to. Rozjasňovač si zoberiem z tejto Luminize paletky od Catrice a ja tu zvyknem používať tieto dva, takže chodím krížom cez to tým štetcom. Ešte použijem na spodnú časť viečok túto čiernu ceruzku a taktiež to ešte doplním tieňmi a znova využijem aj túto Gabriela Salvete špirálu a potom už prejdeme na obočie. Tieňe budem opäť používať tieto moje obľúbené The One z Oriflame. Je to jeden z mojich najobľúbenejších produktov na obočie už dlhé roky. No a aby som nejak rozumne ukončila túto debatu, teda skôr môj monológ na tému otázok, ktoré dokážu zabolieť. Bola by som rada, ak patríte medzi ľudí, ktorí sa tieto otázky zvykli pýtať, ak by ste si niečo zobrali z tohto videa a naozaj si radšej dvakrát premysleli predtým, než sa niečo takéto akéhokoľvek páru opýtate. Pretože niekedy si skutočne neviete ani predstaviť, koľko bolestí sa dokáže skrývať za nejakým obyčajným
snažením sa o bábätko napríklad. A túto tému som vytiahla naozaj preto, že viem, o čom hovorím. Aj čo sa týka snaženia sa, aj čo sa týka druhého dieťaťa. Ťažko to pochopí niekto, kto si ničím takým proste neprešiel. Na druhej strane, myslím si, že sme dosť empatický národ na to, aby sme sa vedeli vcítiť do tých osôb, ktoré si niečím takýmto prejsť museli, alebo si tým práve prechádzajú. Takže môj jediný odkaz smerovaný na vás je: buďte chápaví, buďte empatickí, nebuďte otravní a naozaj si všetky tieto otázky a zvedavosti radšej nechajte pre seba, pretože naozaj nemáte predstavu, ako veľmi to dokáže ľuďom ublížiť. No, keďže to líčenie očí je, povedzme, že jednoduché, ak nerátame tú tieňovanú linku, tak som sa rozhodla tento look obzvlášniť takým dosť výrazným červeným rúžom. Použijem tento z Douglasu, volá sa Ultimate Matte a je to jeden z mojich úplne najobľúbenejších červených rúžov, pretože má naozaj nádhernú, výraznú, sýtu farbu. Takže rúž už mám na sebe a teda ma čaká posledný krok, ktorým je fixačný sprej a použijem tento Be Fit od Pharmacy. A týmto je môj elegantný zvodný look s tieňovanými linkami hotový. Verím, že vás aj táto, povedzme, že nie veľmi pozitívna téma bavila. Veľmi rada by som vedela vaše názory na všetko toto, o čom som rozprávala, takže budem rada, ak mi to napíšete do komentárov. A ak máte nejaké nápady na ďalšie pokecové líčenia, tak taktiež budem rada, ak mi to napíšete. Verím, že vás toto video bavilo, verím, že sa vám tento look páčil a vidíme sa čoskoro pri nejakom ďalšom videu, tak sa zatiaľ majte pekne.